Mene Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia a milé sestry v Kristu Pánu, vypočujte si Božie slovo, na základe ktorého som si pripravila zamyslenie. Je napísané v Evanjeliu podľa Jána v 16. kapitole od verša 5. po 15. Mene Pánovom. Ale teraz idem k tomu, ktorý ma poslal, a nikto z vás sa ma neopýta, kam ideš. Ale že som vám to povedal, smútok vám naplnil srdce. Ja vám však pravdu hovorím. Vám prospeje, aby som odišiel, lebo ak neodídem, radca nepríde k vám, ale keď odídem, pošlem ho k vám. A keď príde, poučí svet o hriechu a o spravodlivosti a o súde. O hriechu, že neveria vo mňa, o spravodlivosti, že idem k Otcovi a viac ma neuvidíte, a o súde, že knieža tohto sveta je už odsúdené. Ešte mnoho vám mám povedať, ale teraz neznesiete. Keď však príde On, Duch pravdy, uvedie vás do každej pravdy, lebo nebude hovoriť sám od seba, ale bude hovoriť, čo počuje, a bude vám zvestovať aj budúce veci. On mňa oslávi, lebo z môjho vezme a bude zvestovať vám. Všetko, čo má Otec, je moje. Preto som vám povedal, že z môjho vezme a bude zvestovať vám. Milí bratia a milé sestry v Kristu Pánu. Hovorí sa, že zíde z očí, zíde z mysle. Život tomuto výroku dáva za pravdu. Avšak v prípade učeníkov Pána Ježiša Krista tomu tak nebolo. Skôr naopak. Tým, že ich Pán Ježiš opustil, získali o mnoho viac. Opustil ich fyzickým spôsobom, ale to, čo im zasľúbil a čo aj prijali, ďaleko prekonalo všetko ich očakávanie. Pán Ježiš Kristus pomohol svojim učeníkom pozerať sa na svet, na neho, nie telesnými, ale duchovnými očami. Už pred svojou smrťou Pán pripravoval apoštolov na skutočnosť, že ich opustí, odíde od nich. Svojho času sa aj Peter pýtal: Pane, a kam ideš? Bolo to pre nich nepochopiteľné a nepriateľné. Konečne sa dočkali Mesiáša a teraz by ich mal opustiť. Veď pred ním sú veľké veci. Má založiť Božie kráľovstvo v Izraeli. Takéto boli ich predstavy, ale Pán Ježiš hovoril o inom odchode, o inom príchode, na aký oni boli zo svojho života zvyknutí. Vraví im: pre vás to bude len požehnaním a veľkou výhodou, keď vás fyzicky opustím. Nebyť môjho odchodu z tejto časnosti, neprišiel by môj zástupca, Duch Svätý, ten, ktorý vás uvedie do každej pravdy, ale taktiež, ktorý bude priamo účastný vo vašich životoch. Áno, vďaka Duchu Svätému sa učeníci priamo stali chrámom Svätého Ducha. Pán Ježiš Kristus skrze svojho Ducha urobil si v nich príbytok, viedol ich, celý život boli pod ochranou Ducha Svätého. Spoločenstvo medzi Ježišom Kristom a človekom už nemôže byť tesnejšie, ako je práve toto spoločenstvo Ducha. Duch Ježiša Krista naplnil srdcia apoštolov a zostal s nimi až do skonania. Na toto, bratia a sestry, nesmieme ani my zabúdať. Pán Ježiš Kristus nie je prítomný. Nevidíme ho svojimi očami. A k viere ani takýto fyzický pohľad nepotrebujeme. Máme ďaleko viac. Reálnu prítomnosť Pána Ježiša Krista
v našom srdci. Pán nám už nemôže byť bližšie. Žije s nami, je prítomný každý deň, každú chvíľu, každý moment. A to, čo bolo zasľúbené, že on zostáva s nami až do konca, tak tieto slova písma sa skutočne naplňajú a naplnia. Veď všetci, ktorí žijeme s našim Pánom skrze Ducha Svätého, vieme, že on je nám stále prítomný. Je pravda, že nie vždy my sme otvorení Duchu Svätému. Niekedy ho uhášame, ale to je naša vina. Činiac pokánie a otvárajúc svoje srdce Pánovi Ježišovi Kristovi, Duch Svätý je v nás so svojím zasľúbením, uistením, svojou prítomnosťou. Učeníkom bolo zasľúbené, ako ich Duch Svätý uvedie do každej pravdy. Tie najdôležitejšie pravdy. Človek je hriešny. Vďaka tomu podlieha Božiemu súdu. Ale Boží syn tento najväčší ľudský problém vyriešil. Svojou smrťou premohol knieža tohto sveta. Už je odsúdené. Svojou smrťou a vzkriesením opäť dal priechod životu. A to nie časnému, ale životu večnému, skutočnému večnému životu. Tieto pravdy nachádzame v Novej zmluve. Tam nás Boží duch uisťuje o tom, čo Pán Ježiš Kristus pre nás hriešnikov vykonal. Nakoniec aj samotná Nová zmluva je dielom učeníkov. Boli to oni, ktorí pod vplyvom Ducha Svätého napísali všetky tie pravdy, z ktorých žijeme až do dnes. Duch Svätý teda nesmiernym spôsobom obohatil apoštolov, odovzdali nám to najcennejšie, novú zmluvu, kde nachádzame Pána Ježiša Krista. A taktiež tá pravda, o ktorej bol svet prostredníctvom Ducha Svätého a stále je uisťovaný, nakoniec zvíťazí. Učeníci mali dar proroctva. To, čo napísali, bolo sväté Božie slovo a týkajúce sa aj budúcich udalostí. Veď my ľudia chceme vedieť, ako to všetko s týmto svetom dopadne. A písmo nás uisťuje, Pán Ježiš Kristus premôže všetko zlo, príde a nastolí svoju spravodlivosť. Áno, žijeme aj teraz v ťažkých časoch. Bezprostredne sa nás dotýka vojenský konflikt na Ukrajine. Z očí v oči sa pozeráme do hrôz, ktoré dennodenne musia títo napadnutí ľudia podstupovať. Ale písmo nás uisťuje, Pán potrestá všetko zlo, príde a nastolí svoje večné kráľovstvo, kde bude jeho prítomnosť a blaženosť s nami až na večné veky. Nech nás teda Pán vedie svojim Svätým Duchom, otvára nám duchovný zrak, aby sme sýtiať sa jeho slovom, boli upevňovaní v týchto Božích pravdách a žili na jeho slávu. Amen. Drahý Oče nebeský, ďakujeme ti za Pána Ježiša Krista, vďaka ktorého víťazstvu na Golgote mohli sme prijať Ducha Svätého. Ten si v našich srdciach urobil príbytok. Usvedčuje nás hriechu, ale zároveň uisťuje nášho ducha, že sme Božie deti, dedičia života večného.
Veľká vďaka, Pane, za túto nezaslúženú milosť. Daj, aby sme sa z nej nadovšetko radovali a náš život bol svedectvom, že žijeme nie podľa tela, ale podľa ducha. A prosíme ťa aj za všetkých, ktorí sú v utrpení. Prosíme aj za našich bratov, sestry na Ukrajine. Zmiluj sa, ty im pomáhaj v tých najťažších skúškach a aj z oči v oči smrti. Dávaj im istotu života večného, lebo kto umiera vo viere, tak nejde na smrť, ale prechádza zo smrti do života. Do tvojich rúk sa kladieme, prosiac, od zlého nás zachovaj a prived nás do svojej slávy. Amen. Čo si nám dá?